Aj u žiakov 9. ročníka špeciálnej základnej školy vo výchovno-vzdelávacom procese často využívame inovatívne metódy a netradičné formy práce, ktoré prispievajú k aktivizácii žiakov, rozvíjajú poznávacie procesy, podporujú záujem o učenie, intenzívne prežívanie, myslenie a konanie. Prostredníctvom hry ako edukačnej metódy môžeme žiakov motivovať, inšpirovať, pomáhať nadobúdať priaznivé podnety a vytvárať tak pozitívny vzťah k učeniu. Hra s gombíkmi vytvára priestor na rozvoj tvorivosti, predstavivosti a fantázie, rozvoj jemnej motoriky a vizuálno-motorickej koordinácie.